Ako prvé si pred farbením obočie pripravíme a očistíme pomocou šampónu. Predkreslíme si tvar pastou alebo mapovacím perom a namiešame si farbu. Farbu nanášame v hrubej vrstve pomocou skoseného štetca, najprv na konce obočia a následne na začiatky, aby sme docielili prirodzený efekt a jemné tieňovanie. Farbu sa snažíme pritláčať čo najbližšie k líniám mapovacej pasty. Po jemnom odstránení mapovacej pasty obočie začneme zotierať suchou vatovou tyčinkou. Ako prvé zotierame začiatky obočia, aby sme vytvorili ombre efekt. Pre definovaný tvar si ho podkreslíme make-up pastou a máme hotové nádherné obočie.